Viktória Čabanová, kategória veda a výskum. Vy ste asi jediná Slovenka, ktorá rada žije s komármi. Nepijú vám ešte krv? Nepijú. Ja ich mám stále rada a stále im trošku svojej krvi poskytnem. Hlavne preto, že sú to tiež ženy a potrebujú tú krv pre tú výživu, pre tie vajíčka, takže ja sa podujmem na tento úkol. Dobrovoľnícky rozmer je tam tiež, výborne. A vraj ich máte aj doma v mrazáku. Áno. Veľakrát, keď idem z terénu, už sa mi až tak nechce ísť do laboratória, nesiem si ich so sebou domov, takže naozaj niekto má mrazenú zeleninu, ovocie v mrazáku, ja to mám komáre. Niekedy sa nám stane, že aj kocky ľadu sú s nožičkami komárov, ale čo sa dá robiť? Neublíži to, hádam? Nie, vôbec. Nikomu. Vy ste sa nechali počuť, že keď sa vám doma niečo podarí, ste veľmi emotívny človek, prejavujete svoje emócie a začnete skákať, vrieskať, výskať. Ak vyhráte vo svojej kategórii, máme si predstaviť nejaký tanec po celom javisku? Áno, určite treba hlasovať a teda sľubujem za to nejaký tanček, minimálne s komármi, možno nejaké aj donesiem.